Dobre sa cítite? Dobre, nám tu dĺžku ešte vzájem. Dobre, vyberieme spolu teraz taký CC krém. To je veľmi ľahké pitie. Dobre, počkáme dĺžku nízky. Nech vyvážem tie rúbičky. Tmavý, takže to nie je asi ani skúšať, ale možno. Tieto máky by som chcel do kuchyni. A chceš iba oné, obrus, alebo chceš aj obliečky? Obrus chcem a môžeš mi tieto oné na to nasiť. Ja ti potom pošlem ešte rozmer. Dobre, tú čiapku máš, Martinko? Janka, stále Janka. Janka, teraz do Šťavnice? No, no, no. Spolu to máme, teraz robíme rišino. Nosiče. Hej. Také sú ti páči? Mhm. Také to sú ti páči. Toto zoberiem u maminke. Ešte pobehnúť a potom prídeme. Môže byť, ideme zaplatiť budovy, áno? Áno. Hej. Majte sa. Pekný deň.
Šláhaného telového másla, tak kľudne poďte bližšie, aby ste videli. V podstate to, čo mám tu, tak ak chcete, môžete si to kľudne prísť ovoňať, že čo ideme robiť. Vyzerá to nejako takto. Dá sa to našľahať rôznymi spôsobmi, niekedy je to nadýchanejšie. Toto je ten výsledný produkt, ktorý vlastne budeme dnes robiť. Na výrobu tohto masla používam 100% prírodné ingrediencie. Čiže to, čo si ja dávam na pokožku, tak sa nebojím dať aj do úst. Vtedy viem, že je to pre mňa dobré. Na výrobu tohto masla budeme potrebovať bambucké maslo. Masla používam výhradne nerafinované. Vy si môžete zvoliť olej, ktorý vy chcete. Aj takisto aj to maslo, nemusíte sa fixovať len na to, že teraz idem používať len bambucké, môžete použiť v podstate, existuje napríklad mango maslo, alebo viacero druhov, lebo pekne sa dá vyšľahať až do takej, skoro až šľahačky tuhej. Pri tom kakaovom je to taká tvrdšia konzistencia, čiže potrebuje väčšiu teplotu, aby sa roztopilo, čiže keď ho aj rukami nanášate, tak je také ako keby masnejšie. Dobré vlastnosti. Madlový olej, podobne ako jojobový olej. Takže zastudená lisovaný madlový olej. Potom tu máme marhulový olej zastudená lisovaný. Začíname, samozrejme mám tu potom esenciálne oleje. Tam si treba dávať pozor na kvalitu. A ja by to mal nejaký, že aby to bol 100% esenciálny olej. Lebo častokrát predávajú v obchodoch, že vonné oleje, ktoré si môžete dať si do aromalampy, ale nie je to vhodné, ani do tej aromalampy nie je vhodné. Pomer bambuckého masla a tých olejov 50-50. Pridávam polovicu, vy si môžete, ak chcete tukší, tak si môžete dať viacej toho bambuckého masla, ak chcete viac taký olejový, tak si dáte viacej olejov. Hej, vy prispôsobiť si to. Mne sa osvedčila táto kombinácia, že 50-50. Všetko som si vydezinfikovala na začiatku alkoholom, aby sa vám tam nedostali nejaké baktérie, alebo potom znižíte vlastne tú dobu tej trvanlivosti. Najlepšie je dávať si malinké kúsky, aby sa vám to dobre roztopilo. A dáme si ho roztopiť do vodného kúpa, ešte to môžeme takto nakrájať. Najlepšie je to robiť pomaličky na nízkej teplote, aby ste zachovali čo najviac tých prirodzených vitamínov a osožných látok v tom bambuckom masle. Tam si volíte v podstate pomer, aký vy chcete už. Hej. Ide o to, aby sme to mali rovnaké množstvo, ako je toho bambuckého masla, čiže bude to zase 50 gramov, tak... Na 50. Kľudne sa pýtajte, ak niečo som sa zle vyjadrila, alebo... Môže byť aj jeden druhový, áno? Môže byť aj jeden druhový, áno. Tu mám 50, tam mám 50. Toto už vypíne. Už tiež bližšie, môžete sa kľudne pozerať, ako to vyzerá. Nedali hriať aj tie oleje, lebo to bambucké maslo má vyššiu teplotu topenia. Čiže znesie väčšiu teplotu, ako napríklad, keby sme tam dali nejaký mandlový olej, tak by sme zabili všetky tie dobré veci, ktoré sú v tom. Hej. Lepšie je trošku počkať, kým to bambucké maslo není až také horúce, hej? A do toho potom vlejeme tie oleje. Môže sa stať, že sa vám to zrazí, lebo to bambucké maslo je už príliš studené, vtedy zase dáte naspäť do tej vody a trošku pomýšľate, nech sa vám to pekne rozpustí. Ono aj časom sa môže stať, že sa vám tam začnú zrazeniny tvoriť, to je len to bambucké maslo. Stačí to potom, ak vám to vadí, trošku rozpustiť a znovu nechať zatuhnúť. No, keď sme to takto spojili, treba to nechať vychladnúť. Teraz už len šľahám. Robotom, ale nie je to veľa roboty. Na tých 100 gramov dávam 30 kvapiek. Čiže tuto je 50 gramov, tak dáme polovicu. Hej, a už si namiešate vôňu, ako vy chcete. Čo dám? 1, 2, 3.
pomarový citrón. Nikdy nedávate esenciálne oleje do horúceho produktu, lebo sa vám vyparia. Čiže počkať, kým... Áno. Pozor na tú kvalitu, fakt, že... Takže ja to znovu trochu prešľahám. Keď je to veľmi studené, tak vám to už takto stuhne. Keď to ešte nie je také studené, tak to môžete normálne naliať do tej nádobky. Pekne to vonia. Veľmi masné. Ja sa aj druhú ruku. A mi to zedia, chlapi moji. Tam máte kľudne tie testre, čo sú tam, tak kľudne sa tým môžete aj namazať, aj pohoňať si.